Ne. Pokoda neka aj tam prejde. Tam sú žíľavy, ty kokot, to je. Ej, boja! Kokočok pije mravenisko. Len ty koko, ja idem hentu cestu, tá. Aspoň dopreli malé, to je normálne. Kaj je myšla? Ty kokoček, to sú žíľavy, píše mňa? Ty ona bude za tým klikom. Lebo tá je tu sa... Ty kokoček, tu je žíľavý. Lebo Braňo, jak sa tak ráno, keď chodím na tréning, tak ja neviem, o 9 prídu po mňa a ja si ťa počas. Ty ste ujebaný. Lebo ich budeš to nájsť. Ale Braňo, nehreš pri to. Počkajme to. Keď ťa pýtam, pán Božko ťa podpesa daje. Lebo Peťa. Ty koko, ja tu sú žíľavý, vyše mňa. Daj korčuľu, ty koko, ja to tu postrekam. Veď ja to neprejdem do piče. Položení rebríka i to. Počúvaj, prečo ideš tu obkľuku, ty chuj, tak radšej poď z tejto strany. Ale hetem sa nedostane. Tu by všetky radšej. Braňo, alebo odtiaľto, prečo nespravíš tu senka takú cestu, kolmenču, kde tu není žíľavy.